V tejto kapitole si pripravíme značku pre vytvorenie farebných variantov. Máme otvorený súbor SPZ logotyp Wireframe, ktorý si ponecháme v archíve pre každý prípad. Uložíme si ho ako v menu File, Save As a v práci budeme pokračovať už len s novým súborom. Uložte si ho v zložke SPZ a v podzložke 2 Design ako SPZ logotyp Objects. Dáte Save. OK. Pozrite sa, či sa vám zmenil názov. Ak nie, tak si ten nový súbor ešte raz manuálne otvorte vo File Open. A my sa teraz pozrime na náš logotyp v Outline móde. Vidíme, že v ňom logotyp vyzerá trochu inak. A čo je vlastne ten Outline mode? Ten nám ukazuje, z akých geometrických tvarov a iných objektov sa skladá náš logotyp. Neukazuje žiadne výplne, štýly objektov či efekty, ktoré sú v nich použité. Je potrebné si uvedomiť, že pokiaľ sme pri logotype v procese návrhu, tak všetky možné nastavenia a transformácie nám urýchľujú všetkú prácu a boli pre nás fakt užitočné. Ale ako náhle sa presúvame do produkčnej časti, musíme logotyp premeniť na jednoduché objekty, ktoré budú použiteľné za každých okolností a ktoré sa nebudú dať nejako ďalej meniť. Vráťme sa späť do preview módu a zružme skupinu u nášho objektu. Pozrime sa na to, ako jednotlivé objekty vyzerajú vo vrstvách. Ak si označím len path, vidíme, že to je naša ochranná zóna. Tu si presunieme do spodnej vrstvy a uzamkneme, aby nás teraz netrápila. Teraz si označíme naše koleso, v ktorom tiež rozdelíme skupinu a označíme si len sivé pruhy. Vieme, že tieto pruhy vznikli dvojitou transformáciou a my si ich premeníme na jednoduché objekty. V menu Object zvolíme Expand Appearance a vidíme, že naše objekty sa nám zmenili. Môžeme si to skontrolovať aj v Outline móde, kde už tu vidíme 4 objekty a v podstate ich vidíme 8. Preto ich ešte zjednodušíme. Vráťme sa späť. Teraz si otvoríme ďalší panel. V menu Window si vyberieme Pathfinder a v ňom zvolíme možnosť Unite. Teraz sú už naše objekty skutočne len 4. Ak sa znova pozrieme do Outline módu, vidíme, že naše kružnice sú fakt len kružnice, ktoré majú určitú hrúbku. To znamená, že tieto si prevedieme na objekty takisto a kde v menu Object vyberieme možnosť Expand, necháme zaškrtnutý Fill a Stroke a dáme OK. Všimnite si v Preview móde, teda v Outline móde, že sa naše jednoduché kružnice zmenili v objekt, ktorý už má určitú hrúbku. Ale všimnite si, že naše pruhy sa s kruhmi trochu prekrývajú. To znamená, že ich chceme ešte všetky vzájomne orezať. Takže si označíme celé koleso takto, vyznačením všetkých objektov a dáme možnosť v Pathfinderi Merge. A teraz už máme orezané všetko ako chceme. Tak, a teraz si novovzniknutú skupinu rozdelíme pomocou Ungroup. Pozrieme sa na ňu v Preview móde a takisto vo vrstvách vidíme, že tu vzniklo zopár
nejakých bielých objektov, ktoré tu predtým neboli, takže si to všetko prečistíme a odstraníme to, čo nepotrebujeme. Konkrétne tieto biele objekty, ktoré práve označujem vo vrstvách. Presunieme ich do koša. Tak idú len po jednom. A zároveň si označíme všetky sivé objekty. Z nich vytvoríme skupinu, pretože keď ich budeme ofarbovať, tak aby sme ich nemuseli na novo stále a stále označovať. A takisto si označíme aj naše kruhy a pomocou klávesovej skratky Ctrl+G z nich vytvoríme skupinu. Ak sa znova pozrieme do Outline módu alebo zvolíme si Type Tool, zistíme, že jediným objektom tu ešte je naše písmo, ktoré je stále písmo, ktoré môžeme stále upravovať a preto je najkritickejšie ho previesť na objekty tiež pomocou Expand Appearance v menu Object, respektíve Expand. OK. Naše písmo je takisto v objektoch. Zapneme si Preview Mode. Všetko máme pekne v objektoch a žiadne objekty nemáme naviac. Náš súbor si uložíme. File, Save a v nasledujúcej kapitole si vytvoríme rôzne farebné varianty značky podľa toho, k akému účelu ich budeme potrebovať.